Ahoj a vítam ťa pri dnešnom podcaste Sila myslenia. Som Ivan Pitoniak, tvoj mindset a business coach. Dnes sa budeme venovať téme, ktorá je kľúčová pre osobný a profesionálny rast. Prijímaj výzvy. Neboj sa vystúpiť zo svojej komfortnej zóny, pretože každá nová výzva je príležitosťou na rast a posilnenie sebavedomia. Prijímanie výziev a vystupovanie zo svojej komfortnej zóny sú nevyhnutné pre rast a rozvoj. Komfortná zóna je miesto, kde sa cítiš bezpečne a pohodlne, samozrejme. Ale zároveň je to miesto, kde nedochádza k žiadnemu rastu. Aby si mohol napredovať, je veľmi dôležité túto zónu pravidelne opúšťať a príjmať nové výzvy. Poďme sa teda pozrieť na to, ako môžeš efektívne príjmať výzvy a prečo je to také dôležité. Prečo teda príjmať výzvy? Keď sa rozhodneš prijať výzvu, dávaš si príležitosť na rast. Výzvy ťa nútia učiť sa nové veci, rozvíjať nové zručnosti a adaptovať sa na nové situácie. To všetko posilňuje tvoje sebavedomie a pomáha ti stať sa odolnejším a pripraveným na čokoľvek, čo ti život prinesie. Výzvy ti tiež umožňujú objaviť svoje skryté talenty a potenciál, o ktorých si možno ani nevedel. Ako teda príjmať výzvy? Krok číslo 1. Začni malými krokmi. Ak sa bojíš veľkých zmien, začni malými krokmi. Vyber si malú výzvu, ktorú si vieš predstaviť, zvládnuť a postupne sa posúvaj k väčším. Ak sa chceš zlepšiť vo verejnom vystupovaní, začni s tým, že sa zapojíš do menších diskusí alebo prezentácií pred menšou skupinou ľudí. Postupne, ako budeš získavať viac sebavedomia, sa môžeš posúvať k väčším a náročnejším výzvam. Krok číslo 2. Zmeň svoj pohľad na neúspech. Neúspech je prirodzenou súčasťou príjmania víziev. Namiesto toho, aby si sa neúspechu bál, vnímaj ho ako príležitosť na učenie a rast. Každý neúspech ti poskytuje cenné lekcie, ktoré ti pomôžu zlepšiť sa a pripraviť sa na budúce výzvy. Pamätaj, že každý úspešný človek zažil množstvo neúspechov a tie ho následne posunuli tam, kde je dnes. Krok číslo 3. Stanov si konkrétne ciele. Aby si mohol príjmať výzvy efektívne, stanov si konkrétne ciele. Tieto ciele by mali byť merateľné, dosiahnuteľné a realistické. Napríklad, ak chceš zlepšiť svoje fyzické zdravie, stanov si cieľ pravidelne cvičiť 3-krát týždenne. Týmto spôsobom budeš mať jasný plán a budeš vedieť, na čo sa sústrediť. Krok číslo 4. Vyhľadaj podporu. Niektoré výzvy môžu byť náročné zvládnuť samostatne. Preto je dôležité vyhľadať podporu od priateľov, rodiny alebo kouča. Podpora ti vždycky môže poskytnúť motiváciu, povzbudenie, ktoré potrebuješ na prekonanie ťažkých momentov. Okrem toho ti môže pomôcť získať nové perspektívy a nápady na riešenie týchto problémov. Krok číslo 5. Oslavuj svoje úspechy. Nezabudni oslavovať svoje úspechy. Nech sú akokoľvek malé, každá dosiahnutá výzva je dôvodom na oslavu. A to ti posilňuje tvoje sebavedomie. Tieto oslavy ti dajú pocit naplnenia, motivácie pokračovať ďalej. Môže to byť niečo jednoduché ako malý darček pre seba, večera s kamarátmi alebo jednoduchá chvíľka oddychu a relaxu. Záleží to len a len na tebe. Teraz si predstav, že máš strach z verejného vystupovania. Začínaš tým, že sa prihlásiš na kurz verejného vystupovania. Tam, kde si postupne zvykáš na vystupovanie pred menšou skupinou ľudí. Každý týždeň si stanovíš nový cieľ, ako napríklad predniesť krátku prezentáciu alebo zapojiť sa do diskusie. Postupne ako budeš získavať viac skúseností a sebavedomia, budeš schopný vystupovať pred väčším publikom. Nakoniec zvládneš aj veľké prezentácie na rôznych konferenciách. Prijímanie víziev je kľúčom k osobnému a profesionálnemu rastu. Každá nová výzva, ktorú príjmeš, ťa posúva bližšie k tvojim cieľom a posilňuje tvoje sebavedomie. Neboj sa vystúpiť zo svojej komfortnej zóny, pretože práve tam sa odohráva skutočný rast. Ďakujem, že si našiel čas vypočuť a teda pozrieť tento podcast. Tvoj feedback je pre mňa veľmi cenný a pomôže mi ho naďalej zlepšovať. Ak máš akékoľvek otázky alebo potrebuješ ďalšiu podporu, neváhaj mi napísať správu. Spoločne dosiahneme tvoje ciele. Teším sa na teba pri ďalšom dieli. Maj sa krásne a nezabudni veriť sám sebe.